Vítajte v Šik Fish vlogoch. Dobre. Takže vítam všetkých legendu originálnu YouTubeovú natáčaš? Áno, toto je legenda YouTube. Sme v Bile. Čo kupujeme? Ránu kavičku. Ráno kavičku. Ktorá je ešte v zlave, takže rána kavička je paradička. Oh yes. Kedy by mal dojsť? Už by podľa mňa tu mal ísť. Ten jak sa tu zbavil? Ja som ten Vexlax s tými Airpodami. Toto sú Airpody Pro, už tretia generácia dokonca. Ja mám spoluprácu s Apple, z California Apple a vlastne oni mi takto dávajú predbežné produkty, že ich môžem resellovať. A tak to im robím reklamu a dostávam ich zadarmo. To vidíš, že toto proste, tu je síce napísané, že druhá generácia, ale to je úplne jedno. Akože to iba na odkaz. Lebo oni ešte nemajú vyvinuté obaly, vieš, krabičky. Asi tak, ale počkaj. No, môžeš si tak... Takže sme sa dohodli za môj preukaz poistenca, hej? A svojovú tyčinku ešte. Tak počkaj, mám batov. Díky, bratku. Máš ten preukaz poistenca. No, dobre. Tak, nechal si sa srandujem, bratku, ja som taký. Môžeš ma odporučiť, lebo mám akože takého jedného kamaráta. Tak toto je vidieť, že sú to... Real. Hej, real. Bracho, proste ja som ten Apple California dealer. To majú nové, hej. To mám nové, takže iba polka sa odlepí a potom ťa to pošle do piče. Týmto ty osvítne suši. Si predáva, tak ja už som si to nafotil pre istotu. Pravda, počkaj, nafotím. Rána kávička. Koľko DMPC nikoľko neznajú tieto tvoje pičo. Natočaj seba, bracho. Natočíme Havloviča, lebo ja som... Fuj, to vyzerá jak štanka. Daj mi. To je náhľadovka. A takže zdravím vás pri do MPC vlogu, a.k.a. Šik mi vlogu. Ne, takto to je. A bacha, daj si to takto. Teraz ti to rozdrbe všetky prsty, čo máš. Čo robíš? Čo robíš? Ale mi sa klepu ruky. Natoč to úplne zhora. New podpora Štefan. Ja odpojím nohu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ups. Trošku problémiky. Zatiaľ takto. Tu máme kopu, na ktorú hádžeme všetky palice a stromy. Máme tak polno. Trošku pokrok. Odtediaľ. Až odtediaľ. To máš povedať niečo do vlogu? Sme tuto robíme, už sme dvakrát dojebali pilu, teraz vydáva zvuky. Jak, neviem, jak by ste jebali plechovku o plechovku. Takže paráda. Števky pily. Tam niekde je. Pikanda. Ja sa môžem nekúpiť predná brzda. Sice vám to ani raz nepadlo, tady by mali dojít. Čakáme na Kvíziho, nakladáme. Ukáž, meranie? To sa nejdeme. Tu Kvízikár. Dobre, ďakujeme Kvízo. Ďakujeme. Díky. Chceš to aspoň vyskúšať? Počkaj, musíme takto odmerať, ukáž. Potom skúsiť. Ale... To sa tam dá, jak nič. Trochu vidíš, a sekne sa toho tie rohy, vidíš, neprekaž. Aj ohorok. Nová podpora, Martin Neradovič. Dobrý. Došli sme sem nepomáhať. Zatiaľ som tu iba že stál. Ale pozeral sa. si sekiru? Áno, zasponzoroval som sekiru. Ešte, že? Takže... A natlačil som. Ešte ne. Takže dneska toto bude, že... Toto dneska vykostíme tak, že to asi nebude nič. Všetky stromy, čo tu vidíte, tak zachváme. Ja, takže aj na hentom pozemku, aj tam? Všade. OK. To bude čisté, úplne. Tak ďakujeme.
Alebo toto ti píkne Máte do začať. ryti, ty buzera. Backyard. Ale debil, inak si to dal do zeme, ty primitívny kokot. Tak nový koš máme. A hlúpak To ani pikaj. nezajebem už hlboko. Mám taký pocit, že môžeme ísť domov dneska už nič neurobíme. Frag, oné z Angry Birds do piči, alebo niečo. Ale akože koš to je koš. Pikaj, čo sa stalo? Počkej. Dobre si držal, ty kokot. Hodový jebaný. Čo sa stalo, Pikaj? Už piču, plače. Plačeš? Nie, poď. Ne. Mu začne horať tá pilka, ty kokot. Čáhne. Že to sa zlomil to píla. A ja som si myslel, že utrhol to lánko, ty kokot. Ja som si myslel. Nejemne tak jak chcel, nejemne to tak jak chcel. Čiže keď toto počnutne a nabere, to píka zase. Jeba! Fakt vy kokoti! Super. Čo vám to drbe? To nehaj na lavičku, to bude lavička. Pán Pilčík, dobrý deň. Môžem to poslať na Treba sebe? rúbať. Počkej, a to ideme ešte. Kábo. A sto, no mej, To je piči. spil to až tu. Lachkovič nám nevypadá.